decko a fake jak vecko. Nejsou fake jak deck dog, ale bagi best of. Nic sa nezmenilo, nenavidzi nesmo, odkud trnavské mesto. Ahoj, vítam ťa pri mojom backstageovom videu zo zákulisia fotenia cover albumu pre Boja Wondera na jeho najnovšie CDčko. Taký backstory, ako sa toto celé udialo. Pred akým časom som oslovil Lukáša, Boja Wondera, či by sme niečo nenafotili. Mal som v hlave nejaké myšlienky, ktoré som chcel dať do foťaku. A oslovil som ho s tým, že či by nemal záujem o spoluprácu. Pozrel si moju prácu, videl, že myslím, že sa nemusí báť o to, že by som niečo dogabal. A nafotili sme nejaké zábery, jemu sa to páčilo a navrhol, či by som mu nenafotil cover albumu k jeho novému CDčku, ktoré vychádza, alebo už vyšlo. Páčili sa mu nápady z predošlého fotenia a navrhol, že by sme to nafotili znova v inom outfite, aby sa to hodilo na cover albumu. Fotenie sa odohrávalo v elektrárni Piešťany, ktorá bola pôvodným zdrojom elektriny pre Piešťany a okolie. Teraz je to už len múzeum alebo galéria, po prípade vzdelávacie centrum. Čím obrovsky ďakujeme elektrárni Piešťany za možnosť fotiť tam. Link na ich web a Instagram nájdete dole v popisku, pokiaľ by vás to zaujímalo. Nádherné prehliadky, prekrásne priestory, určite sa to oblatí vidieť. Backstage budem komentovať z hľadiska toho, čo sa tam dialo, poprípade nejaké technické veci, ktoré by som k tomu dodal, či na čo som fotil, poprípade ako som fotil, aká technika bola použitá, aby to bolo troška aj viac technickejšie. Pani a dámy, Boj Wonder. Asi mi to je jedno. Neviem, niečo sa mi zdá, že mám aj vo štvrtok. Ale čo budeš mať za obločenie nohavice? Jaké? Tigrované. Tepláky? Tigrované, ne. Také nohavice, prečo? Akože majú zips? Majú. Vieš, prečo na to napadlo? Dobre, ja to vybavím. Dúfam, že loven pošlete, ak sme sa dohodli. Kľudne, zabijem ich. Zahodím ich do piče z mosta a dobrý večer. Čaute, takže stretli sme sa tu dnes na fotení coveru pre môj nový album. Vyzerá to fajn, dúfam, že všetko bude super a budeme všetci šťastní. Takže Hrušo robí fotky a vlastne my sme sa na tomto mieste stretli ešte pred nejakým časom v lete, kde mal Hrušo vymyslený photoshooting, mal nejaké nápady, ktorým sme sa teraz vlastne počasie vrátili a skúšame to ešte troška oživiť. A akože výsledok asi všetci uvidíte, tak o tom nebudeme skecať. Ale čo by som povedal na Hrušovej adresu? No, je to pekne ujebané individuum. Ne, je to super, dobre sa s ním robí, má dobré nápady. A hlavne sa dokážem prispôsobiť, aj keď myslím, že prispôsobujem sa skôr viac ja. Nie mám nápadov, ale je to super, ja som rád za takúto session fotografie s detskou. A zapamätajte si, ja som víťaz. Ideou tohto fotenia bolo zachytiť Wondyho, ako padá do samoty. V podstate išlo o celkový mood albumu, ktorý sa nesie v tomto osamotenom štýle, takže bol tam nápad, či bude padať zhora, ako by padal do temnoty, padať do samoty. Začali sme fotením v rozvodnej miestnosti, ktorá sa nachádza na druhom poschodí v elektrárni. Mal som znázornenosť padania sme mali možnosť zobraziť viacerými štýlmi. Jeden štýl by bol odfotiť Wondyho na green screene a následne ho vo Photoshope doložiť. Ďalšia možnosť bola použiť moju lezeckú techniku a zavesiť Wondyho hore z pilierov a následne vyretušovať už iba lano. No ja som si zvolil troška jednoduchšiu možnosť.
položili sme stoličku na stôl a Wondy sa v podstate prehol cez stoličku tak, aby vyzeral po retuši, že padá. Ak sa pýtate, prečo som zvolil túto možnosť a nie green screen, išlo mi o to, že už aj keď bol v tom priestore, vedel som, ako je tam veľký, ako sa tam pohybuje, ako zapadá do toho priestoru. Keby je fotený na green screene, bolo by treba trafiť ten istý uhol fotenia priestoru a Wondyho a následne si dorátať jeho veľkosť, ako by tam asi mohol reálne vyzerať. V rozhľadnej miestnosti som potreboval dať svetlo na Wondyho. Dosiel som to tak, že som zavesil softbox aj so statívom na horné trámy miestnosti, odtiaľ som bol len tak vysel. Myslím, že BOZP by nám toto nepovolilo, ale budíš. Následne som si cvakol samotného Wondyho, zobral stolík, zobral stoličku, poslal som ho, nech si dá timeout a ja som si následne dofocoval pozadie individuálnymi bleskami, aby som si to následne vedel vo Photoshope vyskladať. Túto fotku som vo Photoshope následne skladal zo 40 vrstiev, keďže individuálne samostatné svetlá osvecovali rôzne časti prostredia, takže som potreboval zistiť, kde čo osvetľuje a podľa toho som si následne vyrezával a retušoval vo Photoshope. Toto fotenie nebolo jedno z tých jednoduchších, ale s Wondym sa dobre pracovalo. Keď som sa spýtal, koľko mal času, tak odpovedal, koľko treba, takže sme sa nemuseli ponáhľať, mohli sme si nasetapovať svetla a mohol som sa vyhrať s technikou, so svetlami a všetkým možným. Následne ďalší nápad, ktorý nás napadol, ako ukázať samotnú CD-čku alebo možno takéto opustenie od sveta, bolo ponechať Wondyho vo veľkých výklenkoch, ktoré vlastne mali v sebe rozvodné skrine. Znázornili sme to tak, že si Wondy sadol do klopka, akoby je smutný, opustený. Následne sme museli zistiť, či nám tá fotka vyjde perspektívne, pretože pokiaľ by som to fotil z jednoho miesta, tak oblúky by sa zahýbali a nevyzeralo by to tak pekne. Takže sme hneď na placi skúsili si to hodiť do Photoshopu, zistiť, či viem tie oblúky dať do jednej mierky, či ich dať 3, 4 alebo 5, či sa bude photoshopovať tých oblúkov viac, pôjdu do stratená, nepôjdu. Takže táto fotka vznikla tak, že odfotil som si individuálne Wondyho, individuálne oblúky a následne som si potom každý oblúk samostatne odfotil a nasvietil, pričom oblúky, ktoré boli dorobené, som retušoval tak, aby vyzerali, že tam bol originálne a nebol dorobený. Po tomto fotení sme skúsili nafotiť pár portrétov bez myšlienky, proste len fotky, ktoré by mohol použiť na Instagram, po prípade na Facebook. Streamy, baby, zapni streamy, chcem to rýchlo, chcem to všetko hneď do žily. Nekonečno možnosti, ak si... Následne nám skresol ešte jeden nápad, ísť pred Piešťanský dom umenia, ktorý má nádherné kamenné schody, budova je celá brutalistická, čiže betón, sklo, tvrdé, ostré hrany. A nápad bol taký, že nechať Wondyho sedieť samostatného na schodoch, celé to nasvietiť do červená, aby to malo taký agresívne neutrálny mood toho, že keď sa človek pozrie na tú červenú farbu, je to také agresívnejšie pre oči, no tá samota tam vyrovnáva, kompenzuje tú agresívnosť, čiže myslím si, že docelili sme takého príjemného múdu. Fotografiu sme zhotovili aj s asistentom, pričom ja som behal po sete so svetlom, párkrát som si nasvietil som si párkrát s bleskom Wondyho, dal som mu key light, hair light, možno nejaký fill light. Následne som si zobral individuálny blesk s červeným filtrom na to, aby som si obehal celý dom umenia, urobil niekoľko desiatok záberov, aby som mal každý schod pokrytý vlastne svetlom a následne som vyskladal fotku z 50 vrstiev. Milióny hviezd a stovky rokov, vesmírny prach a kozmický bombom, špirála DNA buduje modou, hľada dobré ľudí.
pár posledných slov k tomuto foteniu. Obrovské ďakujem patrí Elektrárni Piešťany za spoluprácu a za možnosť využitia ich priestorov. Následne obrovské ďakujem patrí aj Lukimu, čiže Vondimu, za to, že sa dal na takéto fotenie a následne ma poprosil, či by sa dalo nafotiť jeho cover albumu. Ďalšie obrovské ďakujem patrí aj môjmu asistentovi a backstage kameramanovi Šimonovi, ktorý bol po celý čas na sete so mňou a bez ktorého by sa toto fotenie nezaobišlo. Bol obrovským prínosom a veľkou pomocou, keďže nosiť si svetla a techniku sám medzi lokačkami trvá nejakú chvíľku a je veľmi dobré mať pomocnú ruku. S Vondim sa veľmi dobre spolupracovalo, určite spolu ostaneme v kontakte na spoluprácu do budúcna a uvidíme, čo čas prinesie, možno aj nejaké ďalšie fotenie na nový album.